Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si zahráme Minecraft a ako môžete vidieť, mám ináč server, čo sa volá Enderix. Je to SMP server, hej, to, čo je tu na, do toho hovorím, ale je to teraz offline. A dneska si zahrajeme na KubeCraft, nie na KubeCraft, nie na KubeCraft, na Lifeboat, tam som chcel zahrať, Lava Survival, lebo Lava Survival je na tom serveri nová hra a ja som to už aj hral trošku a hej, je to dobrá hra, len toľko, že ťa tam stále zabíjajú, lebo je tam aj PvP a tento Lava Survival je tu na. A podľa mňa je to toto dobrá hra. A 400 ľudí to hraje, čo je veľmi veľa. Milujem toto Lava Survival, ale Lifeboat nemáš, tak mám rád, lebo podľa mňa vy máte rád Lifeboat, ale ja to nemám rád, lebo ten Lifeboat majú tam zlé hry, nemajú tam až také dobré módy a pluginy jak na Hive, alebo na CubeCraft, alebo na Galaxit. No ani Galaxit nie je až taký dobrý, ale lepší ako Lifeboat. A podľa mňa najlepší server je CubeCraft a Hive. Aj Nether Games, ale to už není taký server, že len tak nájdeš tu, ale musíš tam ešte napísať aj IP, takže to už není až taký server. A ešte dávnejšie bolo tu na ten Pixel Paradise, aj ten druhý Mineplex, na čo som nevedel toto sa pripojiť na Pixel Paradise, ani na Mineplex, ale Mineplex bol dosť dobrý server, lebo neviem, či poznáte Hypixel a tieto dve servery, Mineplex a Hypixel boli v Minecrafte najlepšie servery, tieto dve, ale teraz už len Hypixel, lebo na Mineplex majú len 2000 ľudí, alebo 5000, ale dávnejšie hrali tam 64 000 ľudí a toľko, viete, to je dosť veľa podľa mňa. Robíme si crafting table. Čo už je PvP? Nie, on ma chce zabiť. O chvíľu bude PvP. On ma chce zabiť, ľudia. On ma chce zabiť. Nie, nezabíjaj ma. Nie, že ma zabije niekto, lebo potom sme v limiti. Nechcem, aby ma zabili. What? Tento server dosť buguje, ľudia. No, daj mi. Ale prečo tam neviem na crafting table? Tento server dosť laguje. Dobre. Robíme si klompač. Drevený klompač. Ale ináč asi, keď pozeráte moje videá, vidíte, že mám tento klasický texture pack. Preto mám napríklad aj drevo vyzerá inak. Toto sa volá ten classic texture pack. To viete získať free na addons, či v shope v Minecraftovej, to viete získať, napíšete, že Classic Minecraft Texture Pack a tam môžete dostať free. A ja preto mám tento texture pack, lebo sa mi to fakt páči. Je to podľa mňa pekný, aj dobre to vyzerá. Ale nie, on mi zničil crafting table. Nie, oni ma chcú zabiť. Nechcem, aby ma zabili v tom servere.
Dobre, robíme si také aj také. Dobre, už máme dobré veci. A neviem, či viete, že čo treba robiť v tom... Nie, PvP. Nie, oni ma chce zabiť, podľa mňa, oni ma chcú zabiť. Už je PvP, ľudia, PvP enabler. Nechajte ma. Nie, on ide za mnou. Nie, ja som zomrel, nechaj ma. Nechaj ma, prosím, ale... Toto nemá rád, keď zapnú PvP. Fú. No, ja zase zomriem. Dobre, toto rýchlo musíme urobiť, rýchlo. Rýchlo. Lebo už láva je na 18. Za 3 minúty či koľko asi príde hore láva, či neviem, že to ukazuje. Nie, ale nechaj ma, ale toto nemá rád tie hráčov. Ľudia, oni sú takí zlí, nenechajú ma na pokoji. Už niekto aj left the game dal, čo znamená, že sa odpojil, ale zase ma chce niekto zabiť, ale toto neplatí, ľudia. Všetci ma chcú zabiť. A ja livnem, ľudia, ja livnem. Oj, bode, už bude ísť. Ale toto je také zlé. Všetci ma chcú zabiť, ale neviem, že jak vedia hrať na tomto blbom serveri. Lebo ja ináč neznášam Lifeboat, jediná dobrá hra, no nie je až taká... Prepočte, nie je až taká dobrá hra, toto lava. Ale vidíte, toto vám hovorím. Dosť laguje tento server, ľudia. Dosť laguje, dobre, zabili sme ho. Ale veľa vecí. A ja začnem zabíjať ľudia. A ja potom budem zabíjať a... Nechajte ma. Počkajte, urobíme si toto. Aj toto. No a teraz poďte na mňa. Jenom. Čo? Čo? Nechaj ma. Dobre, ja zatiaľ ho zabijem. Yes. Čo ľudia, dobre sme to robili. Tento, koho som teraz zabilo, veľa zabíja ľudí. Tento tu na. Dobre, toto sme vyhrali podľa mňa. Ja ešte nikdy som nevyhral túto hru. A nie, nevyhráme to. Čo ideš na mňa? Ja zatiaľ budem ísť hore. Nechaj ma už. Tak potom ja už začínam ísť hore. Dobre, poďme hore. Tu ani netreba. Ale tento server tak laguje, ľudia. Fakt, ale dosť laguje. Ja zatiaľ dám tu na tieto veci.
Nie, tam je bordel. Nie, ten oheň je bordel, čo dosť blbo vyzerá. Ale tak laguje tento server ľudia. Neviem, že oni jak vedia na tomto serveri hrať. Dobre. Nie, už láva ide hore. Poďme rýchlo hore. A urobíme si bejsku. Oni tímujú! Hej! Oni tímujú! Ale však to neplatí, ľudia, oni tímujú. Nie, už ide hore láva. Dobre, tak toto urobíme. Dobre. Ale už ide hore láva, nie ľudia, ja to nechcem zomriť. Ešte tu na to zväčšíme trošku. Sme len 10. Ale ten tam už aj podľa mňa zomrel. Ešte ja mám toto. Musíme ho zabiť. Nie. Nie, ale ja nevieš spadnúť. Nie, nechaj ma. Nie! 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 Ja som nenormálny! To jak? Čo? To jak, ľudia? Ja som scipol. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like aj odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.